denn? Luki, ahoj, čau. Katka, ahoj, čau. Luzka, len ťa. Ďakujem. Veľmi ma teší. Luki, ahoj, čau. Ja som počul, že v tomto byte býva možno najväčší hokejový fanúšik v meste, v Košiciach. Je to pravda? Áno. Kto to je? Ja. Tak ideme si to skontrolovať. Ako sa volá hokejový klub tohto mesta? HC Košice. Tak. HC Košice, jasné. Na ktorom mieste v tabulke sa teraz hokejisti nachádzajú? Tretie miesto? No tretí sú, presne. Tie posledné roky boli také, kvôli Lukáškovmu zdravotnému stavu, asi také komplikovanejšie, že? Ťažké. Mamina ti bola asi veľkou oporou, že? Ty si si tak veľa vytrpel aj všetkých nemocníc a takéto veci. Chce darček pre teba, nech sa páči, Luky. Ďakujem. Ideme to otvoriť, pozrieť? Len vieš, čo bude treba. Viem. Tam bude treba spraviť jednu vec. Idem pre nožničky. A angažovať hokejistov. Kde máš detskú izbu? Na. Môžem ísť s tebou? Áno, ale je tam jedno prekvapenie, na ktoré si musíte zatvoriť oči. Poďte? Môžem. A môžete sa pozrieť. Ty kokso. Však to je jak oltár. No. Normálne taký hokejový. Prečo vychovávaš Lukáška sama? No, tak nevyšiel nejako ten dom vzťah a to navštivuje, hej, otca chodí, ako v tomto je fajn, ale v rámci malého. Lukáško vyrastal ako zdravé dieťa. Áno. Prosím ťa, čo sa začalo diať? Tak najprv som bola ja operovaná na onkológii. Chvála Bohu, výsledky došli negatívne, takže dobre, ani nie do mesiaca. Vlastne mi pani učiteľka zo škôlky volala, ja ešte so stiehami, so všetkým doma, že mám prísť, lebo že malý nechodí. Lukasku nechodí, hovorím, jak nechodí, akože čo sa deje, však išiel zdravý do školy. Tak keď spali, tak potom už ako keď už mali vstať, tak už vlastne on nevstal. My sme sa vyspali, keď som mal 4 roky, som vstal. V škôlke? Áno. Okay. Som sa postavil, sadol, spadol. Som postavil, spadol, postavil, spadol. Pani učiteľka si naprv myslela, že to mám iba strpnutú nohu, ale potom zavolala mamku a zavolala aj záchranku. A nakoniec sa zistilo, že mám diagnózu. Sme išli do nemocnice a v podstate tam sa už určil verdikt, hej. Rozpad kĺbov v bedrách. Koľko mal? 3,5 roka. To sa ti asi zrútil svet. Verte, že áno. Ako to znášal? Ťažko. Bola mu predpísaná takzvaná Atlanta, taká pomôcka na rozťahovanie, hej. Ty si sa potom musel, Luky, vlastne od začiatku učiť chodiť. Bolo to ťažké? Ani nie. Sem tam som spadol, ale potom to už bolo lepšie oveľa. Aký bol postup toho, aby, ja neviem, čo sa no, tak ortopéd hneď vravol, som sa pýtala, že a čo ďalej, ako nejaké lieky, alebo proste niečo, že nie, na to nie sú lieky a proste treba ortézu, rehabilitácie a kúpele, okamžite kúpele. Ja som si myslela, tak kúpele, že to je 30 dní, maximum, fajn, dobre. Keď mi prišiel papier pol roka, hovorím, tak som volala naspäť, hovorím, asi ste sa zmýlili, že 150 dní, akože to kde? Že áno, na jeho diagnózie je tých 150 dní, on je pol roka. Ty si vlastne musela prerušiť za ten čas prácu. Áno, ja som vlastne musela ísť na PN. On si zabral, že vlastne tie kúpele, to som si všetko musela hradiť sama. Máš na to čo? Požičiavaš si, alebo rodina ti dá, pomôže, alebo čo?
No, zobrala hypotéka za hypotékou. Jednu na byt hypotéku, druhú vlastne na kúpele. Robila som všetko preto, aby som išla. Nielen ja, moja rodina, priatelia, známi. Neexistuje možnosť, ja neviem, povedzme, výmeny tých vedrových kĺbov, alebo... On je vo vývoji. Aha. Takže tam je problém, že tým, že on stále rastie, nie je možné pristúpiť k takémuto kroku. Chalan je v akom ohrození? On keby spadol, on by treba zostal na vozíku. On mohol by ostať, áno. Nesmie korčulovať, nesmie lyžovať, nesmie také športy, ktoré namáhajú. No, za tým korčulovaním a za tým hokejom mu je asi veľmi ľúto, pretože... Strašne, že? Vieš, čo ma zaujíma? Že či ťa to tak mrzelo, že nemôžeš behať po vonku? Veľmi. Či si... Mrzelo, čo? Aj keď s chlapcami hrám futbal, som buď rozhodca alebo brankár, že stojím v brane. Že nemôžeš behať, hej? Ty si veľký fanúšik hokeja. Ako ty fandíš tomu hokeju? Fandíš hokeju v telke, keď ide, alebo kde pozeráš hokej? Niekedy, keď máme lístky na normálne u nás v stýlke alebo v telke. Je to ako úplne iná atmosféra, keď vidíš to, to na tom štadióne, alebo lepšie je to v telke? Lepšie v telke. Prečo? Lebo zatiaľ, čo som bol na hokeji, trikrát sme stále prehrali. Jaj, tak to naštve človeka, že? Počúvaj, mama mi hovorila, že niekedy sa už aj susedia museli sťažovať, keď ty pri telke fanúšikuješ. Mm-hmm. Ty tak vyvreskuješ? Hej? Ja som počul, že ty poznáš aj jedno také legendárne meno jedného takého českého veľkého hráča, ktorý hral v NHL. Jágr. Jaromír Jágr. On skončil kariéru v NHL a odišiel domov do Čech. Vieš? Áno, aj viem, kde hrá v Česku. No a to teraz mi povedz, kde? Rytíži, Kladno. Myslím si, keď tak s tebou rozprávam, že by si to zaslúžilo pre teba nejaký poriadny hokejový zážitok. Ale mám podmienku, starý. Dobre, počúvam. My si teraz zahráme tento stolný hokej. Keď vyhrám, tak nebude nič. Dobre. A keď prehrám, tak budem mať pre teba veľkú šupu. Jedna, nula. Dobre, tic! Ježišmaria, jedna, jedna. Poďme na vyťazný. Ježišmaria. Keďže si vyhral, cestujete s mamou za Jaromírom Jágrom. Lebo hokej je Jágr. A Jágr je hokej. Luky, prijímaš pozvanie za Jardom?